Peťinko, ako prvé si skontrolujem zrkadla, Peťaky. napašem sa, hej, bezpečnostný pás, bezpečnosť je prvorada. A potom idem riešiť, hej, spojka, brzda, plyn. No čo? Ja som na to moc malý. Není si mladúčky. Nie, ja som mal 2 roky a 8 mesiacov, keď ma detko Duško prvýkrát posiel za korman. Dobre. Takže neboj sa. O toho som tu, aby som dal pozor. Hej. A táto máme BMW? Áno, Peťinko, správne. Ocko má BMW, kúpil za premiér. Ty si špicáca. Ocko si privyrobil, lebo bral na časy, ale počujem ma. Nožnicový systém, dobre? Stlačím spojku, pomaly spúšťam spojku a tlačím plyn. Dobre, tak ma to učil môj otec a tak to učíme teba. To je zodpovednosť každého chlapa. Naučiť vlastne decku šoferovať. Chápem asi. Peťulko, ja keby viem, že ja to nemáš, tak to s tebou nerobím, dobre? Teraz je do tvojho, dávaj pozor. Došlapnem si spojku, zaradím si jednotku. Výborne. A teraz nožničky, hej? Púšťam spojku a pridávam, výborne, super paradička. Môže to kopať, ja som ti hovoril, dobre? Dávaj pozor, výborne. A ber, keď poviem brzda. Ne, Peťulko, kurva, Peťo!